Takže vítam vás po dlhej dobe pri ďalšom videu a máme tu tentokrát video z hry SnowRunner. No a som si povedal, že by som mohol tiež natočiť. Mám tu už niečo rozhraté, nový save nebudem robiť, lebo ako už to mám celkom nahraté a dosť dlho to trvalo, takže sa mi to nechce robiť znova. Mám síce level 6, len kúpil som ju teraz nedávno, takže tak. Mám tu mapu, už som sa dostal na Smithyvskú hráz, bol som aj na Tajmire, kde som získal to tajgu. Je to dobrá taká auto na začiatok, čiže ja som s tým spokojný. No a teraz tu máme nejaké misie. Teraz by som dal len takú jednoduchú misiu. Mám tu takúto misiu. No, prvé pôjdeme zrobiť toto. Že zoberieme tieto náhradné diely a doneseme ich sem a potom údržbársky príves. Takže ideme na to. No, a čo sa týka tejto tagy, je to 4x4 s diferenciálom, ktorý je vždy zapnutý. Takže je to celkom výhodné, je to lepšie ako ten Lodestar, čo je na začiatku, ale keď už ten Lodestar je vylepšený, tak to ide, len postupne sa to dá vylepšiť. Len musím skúmať mapy a tak, len akurát táto taga je momentálne výkonnejšia, takže preto táto taga. No, a už som tu. Sú tu dve možnosti, buď si to naložím ručne, alebo sa mi to naloží automaticky. Keď to dám ručne, tak dostanem nejaké bonusové skúsenosti, ale nemám tu ruku na nakladanie, takže sa nedá. Takže naložíme toto a ideme teraz smerom tu. Dobre, takže sem. No a už to tu začína. Trošku taký ťažší terén a uvidíme, ako sa tá taga s tým poradí. Pre ňo by to problém nemal byť, takže je to super. Toto je celkom dobré auto také na začiatok. Mám dva, keby som na to zjem zapadol, tak sa z ruiny vyťahnem. To je taká poistka. Má aj navíjak, dostatočne silný, aj keď ešte nie je najlepší, ale zatiaľ postačuje. Pa. Trošku kamene, trošku si ho poničím, ale to nevadí. No, pozrieme na mape. Dobre, takže dole, dole a rovno, rovno, rovno. OK, tak to je celkom zaujímavé. Tak, pokračujeme ďalej. Dobre, vyhni sa tomu kameňu. Dá sa trošku poškodený motor, ale zatiaľ je to ešte dobré. Kým není spotreba v červenom, tak je to ešte dobré. Keď bola červenou, tak už je to horšie. Má to väčšiu spotrebu, ale to nie je zrovna najlepšie. To ide jak tank po takom bahne. Ale bol som v bahne, kde som s týmto zapadol, takže s druhým som sa musel vyťahnuť. Niekde to už proste nezvláda, lebo ešte mám veľmi slabé pneumatiky. Ale keď bude vylepšená na max, tak to bude v pohode auto. Už teraz ťahá jak tank. A pritom pneumatiky vôbec nemá do bahna. Zatiaľ mi ani nabíjak netreba, takže super. A s tým, že bude trošku hrábať, ale tým, že má diferenciál až, že je naho na všetky kolesa, tak to ide jak tank. A keď nejde, tak mu pomôžeme nabíjakom. Tak sa zakoč tu. A ťahaj. A hneď ide. Paráda. Niekedy ten nabíjak je potrebný. A tým, že tu mám ten najslabší nabíjak, tak nemá taký dosah, čiže je to ešte trošku zložitejšie. Ale dá sa to. No a táto hra sa mi páči veľmi, graficky je dobrá, aj čo sa tak tej fyziky všetkého, to je veľmi dobré. Ako super. No, tam napríklad kde je voda, tak sa to tak trošku nezvláda, ale poťahne v pohode.
A už ide. Tu vyjde na bahno a hneď to pôjde. Voda je väčšinou taký zabijak pre ňu. No, tu naprejdeme vodu zase, aby nemal byť problém. Stromy tu sú, takže to by nemal byť problém. V pohode. Stromy pomôžu. Prevodovku tu tiež nemám najlepšiu, ale zatiaľ je to tak dobre. No, takže už som sa stále neho vyšteral, bolo to trošku problém, ale podarilo sa. Teraz tu na nezapadni, lebo zase bude problém. Tam, kde je málo stromov, tak je to vždy ťažšie. Lebo sa nemám kde zaháknuť navijákom. No, ale toho sme prešli. Dobre. Môžeme dať vyššiu rýchlosť. No a pokračujeme ďalej. A celkom zaujímavé teraz sa to vyzerá. Nebude to také jednoduché asi. Preráť. No, zatiaľ je to celkom v pohode terén. Nič zložité. A teraz čo tu máme ďalej? Dobre, tamto je tam za kopcom takde. Tak sa pozrieme na mapu, jak to vyzerá. Že kadiaľ by sme tam asi mali ísť. Takže teraz pôjdeme do prava. No ale už to nejde ďaleko. No, zatiaľ najťažší terén bol tam vzadu. No je to celkom v pohode. Takýto terén proste pre tú tajgu. To je proste marina. Už keď je niečo hlubšie, kde je voda a kde je strašne mekko, tak tam už je trošku problém. Bo jak som hovoril, na slabé pneumatiky a základné zavesenie, čiže nápravu, že není vyvýšená. Ale postupne to bude mimo kamery skúmať a keď bude moc, tak ju vylepšíme na max. A to už bude jak tank. No napríklad toto je také horšie bahno už, ale asi si s ním poradí aj bez problémov. Alebo, no, trošku. No, už napríklad takéto bahno už je trošku problém, ale vyhrabe sa. Vďaka diferenciálu sa vyhrabe. A to môže mať na vo na všetky 4 kolesa. Dole kopcom tiež, to dole kopcom pôjde každý. Pravdepodobne. Ale sa mi veľmi páči aj to odpruženie, všetko. Proste tá fyzika tu je veľmi dobre zrobená v tej hre. Aj graficky. A zabaví tu je na dlhé a dlhé hodiny. Bo keď zapadnete, tak potom vyťahovať nejaké kamiony, tak to je fakt na dlho. Bo niekedy zapadnete aj s druhým a zase to je také. No tu je voda, ale pozerám, že tam je tiež bahno, tak by som to najradšej obišiel. Bo momentálne na to tajga není stvorená. Nemá momentálne vylepšenia na to, ale dalo sa to obísť bez problémov. No, ešte 200 metrov a už budeme v cieli. Neprevrať sa, pomaly. Bo trošku náklon tu je riadny. Tak, dobre, zvládne. No, tu je trošku bahná. Drž sa pri stromoch radšej. Aj keď tu na to asi nie je problém. Aj, čo toto je? Ďalší náves. Paráda. Objeve nový príves. Prečo tu... Aha, jasné. Keď na, nemáte tu napríklad ten úlohu, tak vždy tú misiu, ktorú robíte, musíte dať prímot. A budete ju mať v sledovaniu. Tak, a teraz to ide. Dobre, to by sme mali a teraz idem na tento príves. A ten je na druhej mape. Takže... Pôjdem tu, kráč sem, s týmto prívesom sem a potom zase do toho logického asi nejakého centra, to je jedno. Takže, á, tu mám vylepšenie. Super, tak potom sa potom na konci dá sa ešte poďme pozrieť na to vylepšenie, čo tam je. No, takže... Ja idem tu do kráže a za chvíľku sa uvidíme. No, takže už som tu. Vychádzame z garáže a už som si vyznačil aj trasu. Takže ideme po nej. Toto bude dosť dlhá trasa. Ale bude sranda. Myslím, že... No, super. Poškodenie, nevadí. Poď naspäť do garáže, že sa opravíš. Dobre, pre istotu. Nechcem nič riskovať.
No, napríklad v tomto bahne, čo tu je, naľavo, v tom by som zapadol. Dobre, lebo už som tam zapadol. A čím to je? No je to tými pneumatikami a zavesením, že je proste nízky. Ale to sa možno zmení. Musím mimo kamery trošku nazberám vylepšenia a trošku vylepšíme túto tajgu. Nech z nej bude silný kamión, alebo terénne vozidlo, proste nejak tak. Tu na tá cesta nie je až taká náročná, to je taká obyčajná, takže keď bude nejaká zaujímavá cesta, tak sa tam uvidíme. No, takže zatiaľ nebola zaujímavá cesta, ale už sa blížim ku tomu prívesu. Tu nás som už robil misiu, kde som postavil tento veľký vrt, ropný. To som len tak skúšal a teraz som zvedal, že už budem ostatok natáčať také veľké misie. No, takže teraz tu nabudeme mať ten príves. A asi ho... Že asi, ale určite ho zoberieme. No, a to nie je až také veľké. Je to príves, tak dúfam, že to budem môcť pripojiť, že som tu nešiel nadarmo. Potom tu má takýto podvalník, s tým som tu vozil veci na ten ropný vrt. To bola tiež sranda. No, a teraz okamih pravdy, či ja budem vedieť pripojiť. A asi hej, lebo sa to trošku hyblo. Super. Tak, a ideme. No, tu len je to rieka v pohode, bo tu sú kamienky a na kameňoch to ide bez problémov. No, jak keby tam nič nebolo, jak keby tam bola asfaltová cesta. No, takže tu už trošku začína taká zaujímavá cesta, len taký úsek. No síce to mám také krátke blato, ale to nevadí. Tak, ale teraz už bude ten úsek taký náročnejší, lebo tento poznám, teda ja som už šiel. Takže toto natočím, bude také zaujímavé celkom si myslím. No, tu na to začína. Sáma rieka. No a tu som s tou tajgou zapadol. Presne tam, jak je trošku viac naľavo od toho bodu. No, teraz ak budem prechádzať, tak tu som zapadol. No, teraz otázka, či tu nie je nejaká alternatívna cesta. Lebo ako zapadnúť nechcem. Lebo už som práve zapadol. A navíjak tu nemám kde uchytiť. Jedine tu. Tak. Trošku sa priťahni. A, dobre, keď sa chytá, tak je super. Keď som sa dostal tam na druhú stranu, lebo tu naviem, že to je veľmi ťažko prejazdné. Teraz počkaj, uchyť navíjak, tak presne o ten strom. Tak. To pomôže. Tu by to mohlo byť celkom v pohode, ak tam je tá voda. Bo tu na, ak sú tie koľaj, tak tam zapadnem, to viem, tam som zapadol. Takže tamto ani skúšať nejdem. Ale tu nabiť sa to dá, dáme nízku rýchlosť. A poď. Dobre. Tak to je v pohode, tu na to celkom prešiel. Som myslel, že to bude horšie. O, paráda. Dobre, takže ten, možno práve, no. Ten najťažší úsek máme do sebou. Už asi ťažší tu není. Na tejto trase, čo idem teraz. Ale zaujímavé to tu bude. No. Tu máme väžu. Sú tu väže, ktoré prídete k ním s autom alebo s hosičím. A potom si dáte vysprve preskúmať okolie a odhalí vám nejakú určitú časť mapy a na nej nevšelijaké misie, vylepšenia a veci. To som postupne robil, to som urobil na tejto celej mape. Predtým tá mapa bola úplne zahalená a pomocou tých veží ju teraz mám takto celú odhalenú. Čiže viem, kam mám ísť, kade mám ísť a kde čo všetko sa nachádza. Už sa blíži ten prechod na druhú mapu. A ja cestu po tej druhej mape celú vystrínem, lebo už sme ju išli. To pôjdem tou istou trasou. Takže sa dostanem na tú druhú mapu, tak sa uvidíme až pri tom centre, či čo to je. A ešte potom pôjdeme s pick-upom po toho vylepšenia. Potom bude koniec videa. No, takže ešte si tu prejdeme pekne po asfaltke.
otrasieme všetko blato, jak toto ešte dobre vylietuje z tej, z tých pneumatik. A ideme na druhú mapu. No, takže už som tu. Už som tu dorazil konečne. Bolo to síce náročnejšie s týmto prívesom teda, ale nebolo to až tak ťažké. Dalo sa to celkom v pohode. No, takže uvidíme teraz, by sme mali mať toto, co tu úlohu hotovú. Áno, super. Takže 5000 peňazí a 420 skúseností. Paráda. No, čo ďalej? Pozrieme, aké to máme misie teraz. Prvá pomoc, jednoká materiálu, doviesť do lomu, doviesť na dobre nejakú pílu. Dobre. Dobre, to zatiaľ nič. Toto je zatiaľ všetko uzamknuté a toto už mám hotové. Dobre, idem tu na do garáže a pôjdeme pozrieť toto vylepšenie. Je to trošku ďalej od garáže, ale nevadí. No a na túto výpravu si zoberiem tohto upraveného jeepa, ktorý je proste top. S tými pneumatikami, s tým závesením, s časti nezastaviteľný a zorné pole tohto navijáku je superové. Proste ďaleký dosah, proste super. No, takže trasu som si vyznačil, ja tam teraz dojdem a tam, kde bude zaujímavejšia trasa, tak sa zase ozvem. No, takže už tu začína tá zaujímavá trasa, takže automatika a 4x4. Uzavierku na ňom ešte nemám, ale zatiaľ mu ju netreba, lebo ani nemám vynájdenú. Takže si ju ešte nemôžem dať, nemám ju teda odomknutú, lepšie povedané. Ale na tom 4x4 ide jak tank proste. To robia tie pneumatiky. Bo tu už mám také tie poriadne do blata. On sa neprevrať. To by nebol najlepšie. Lebo keď ste prevrátení, tak nefunguje motor a nefunguje ani naviak, takže sa nemáte ako otočiť. Mám také bežné zákruty. Zacipneme 4x4, niekto zbytočne nežere naftu. A zatiaľ vyskúšame na zadno, zadný náhon, jak pôjde. No, no problém. Ja mu netreba 4x4 zatiaľ. V niektorých situáciách. Proste ten jeep ide. Na to, že len zadný náhon. Paráda. Jasne, že s predným náhonom by mal lepší ťah. Tak ho zapneme a ide. Až komu do kopca pomôžeme. No a už sme tu, tak to bolo celkom rýchle. No a som zvedavý, aké bude vylepšenie. Dostupné pre toto auto. Silnejší motor. Tak to je super. Takže ideme naspäť do garáže a dáme si tam silnejší motor. Zákazkový. Kompletná prestavba pôvodného modelu. Neprekonateľná síla, ale vysoká spotreba. No, to nevadí. Takže necháme tohto a tohto predáme. No, nie, tohto. Tak. No, prevodovku mám to tu. No, zvýšenie je a pneumatiky. Ktoré tu ešte chcem dať, sú tieto. A to už bude proste nezastaviteľný. Proste výborný jeep. Ani žiac mu netreba. No, takže toto bude asi z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like. A ak je tu niekto nový, nezabudnite dať odber. A ak sa vidíme pri ďalšom videu z tejto hry, alebo z nejakej inej.